Dnes si ukážeme rozdiely v detailoch. Máme tu staré, takmer 30-ročné okno. Funguje, otvára sa perfektne po 30 rokoch. Aj celkom tesný, je to síce dvojsklo, ale pozrite sa na tento detail zasklievacej lišty, hej. V starom profile nebol žiadny nos na prekrytie samotného rámu a lišty a niekde vznikne proste škára, otvorí sa. Je to rozdiel, ktorý v dnešnej dobe už by nemal byť. Hej. Ďalším druhým rozdielom je, že niekedy sa nedal spraviť ako keby prechod falcu. To znamená, že spraviť fixné okno s úzkým rámom a otváravé krídlo v jednom kuse. Vždy je tu nejaká kombinácia. V súčasnej dobe sa snažíme eliminovať rozdeľovanie prvkov okien. Žiadny fix a krídlo, okno s krídlom nie je rozdelené, nie je tu žiadna škara. Je tu prechod profilu z fixného na krídlový profil. Nie sú tu žiadne lišty vo fixoch, napríklad pri drevohliníku. A ak máme aj lišty v oknách, tak je tam taký nosík, ktorý vlastne zabráni tomu, aby vznikla pri pohľade spredu škára. Na tieto detaily si pri výbere okien dávajte veľký pozor, pretože si nechcete predsa pri dnešných technológiách kúpiť 30-ročné okno.